Tak Janka, môžeme ísť asi pokus od pokusu, ten prvý 640 zaisťovací taký, aby niečo bolo? No, dali sme podľa posledného rozsvičkového pokusu, ktorý mi vyšiel neskutočne dobre, ten, čo som si aj skočila. Skočila som ďaleko a trénerovalo, že tým, že som trošku prešlapila, tak sme dali ďalej a na ten prvý pokus, tým, že som tam dlho aj čakala, tak nebola som taká vybehaná, ten pokus nebol taký, nemal taký drive dopredu, preto asi tých 640. Druhý neplatný, čo sa stalo? Zariskovali sme trošku, chcela som sa viac natlačiť na dosku a ten pokus bol dobrý a ja si aj najďalej z tých všetkých, ktorých som skočila, ale prešlap. No a najlepšie vyšiel, ako čo sa týka teda počtu do súťaže, ten posledný 656, dokonca veľmi dobrý skok na dosku, ale tréner potom niečo vyčítal, keď som si šiel v televízii, keď si prišla za ním, čo to bolo? No bolo to, že som sa strašne tlačila na tú dosku a keby som sa normálne odrazila, ako keby som normálne vbehla do toho, tak by som sa odrazila aj možno bez tej dosky. Ale neviem prečo, mala som pocit, že potrebujem byť na tej doske a odraziť sa lepšie, ale to bol taký skok, taký technicky veľmi dobrý, ale bežecky som behla do neho strašne. Ako to celé hodnotíš, teda 656, na finále to nestačí? No dneska bola veľmi dobrá konkurencia, hovorím, že tu je veľmi dobrý sektor na to a vlastne odpovedajú aj tie výkony na to a hovorím, že škoda, keby som predviedla to, čo v rozsvičkovom tom pokuse, tak určite by som tam bola, ale hovorím, to čakanie na tie pokusy a potom, keď vám to ešte aj nejde a snažíte sa o to viac, tak je to také iné, ale ja som si užila atmosféru a myslím si, že za 656 sa hanbiť nemusím. Čo sa z tohoto všetko dá zobrať ďalej na ďalšie veľké ciele? Tak určite budem bojovať o ten limit na olympiádu a verím, že to dám buď ešte v týchto posledných pretekoch, ktoré budú, alebo potom sa o to pobijem na rok. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. No tak.